Dobrý deň, chcem vás privítať pri druhom dieli Kavičky s developerom. Dneska tu chcem privítať môjho kolegu Cyrila Sadovského, s ktorým sa už poznám dlhé roky a poznám ho ako dobrého Java developera. Cyril, počul som naposledy, že pracuješ na nejakom projekte, kde sa implementuje microservice architektúra. Mohol by si nám niečo viac povedať? Je to tak. Pred rokom a pol sme začali stavať projekt na zelenej lúke, kde používame architektúru microservice. Rozhodli sme sa použiť Java so Spring Bootom, čo je taký relatívne štandard v dnešnom svete. Ja síce nie som javista, ale počul som veľa projektov, ktoré používajú Java so Spring Bootom. Mohol by si nám povedať niečo viac o tomto? Java ako taká vznikla v 90. rokoch a Spring vlastne na to nadviazal. Čiže vlastne tieto technológie vznikali úplne mimo toho microservice sveta. No a to predstavuje akési problémy, takže na ktoré sme prišli vlastne počas toho roka a pol, čo pracujeme na tomto projekte. Jasné. A existujú aj nejaké novšie technológie, alebo respektíve dá sa použiť niečo iné okrem Javy so Springom? Isté. Veľmi zaujímavá technológia, ktorá nadobúda trakciu v poslednom čase, je tzv. Micronaut. Robia na ňom ľudia, ktorí pracovali aj na Springu ako takom. Poučili sa možno z nejakých chýb alebo z nejakých problémov, ktoré prináša Spring Boot. No a nielen to, ale spoluzakladateľ Micronautu pracuje aj pre Oracle, čiže čo je tiež veľmi zaujímavé. Takže toto je technológia, ktorá podľa mňa, ja osobne si myslím, že môže mať budúcnosť práve v tom Java microservice svete. Super. A teda v tomto dieli by si nám čo ukázal? Čo by si teda skúsil ukázať ako výhodu toho Micronautu? Predovšetkým vlastne porovnám nejakú úplne základnú, jednoduchú appku postavenú na Spring Boote a Micronaute a pozrieme sa na to vlastne, koľko pamäte konzumuje Spring Boot a koľko konzumuje pamäte práve Micronaut. Super, teším sa na to porovnanie. Ďakujem. Môžeš nám to ukázať aj? Jasne, poďme na to. Poďme sa teda pozrieť na Spring Boot Framework. Je to veľmi mature framework pre Javu. Mám tu už pripravenú inicializačnú stránku, kde môžeme veľmi jednoduchým spôsobom pripraviť kostru akékoľvek Java aplikácie pripravenej na Spring Boote. Použijeme Maven s Javou najnovšiu stabilnú verziu. Akurát si môžeme zmeniť group na Telekom a Artefact na mem comparison Spring. Použijeme Java 17 a potrebujeme ešte dependenciu na web. To pridáme a teraz už len takýmto jednoduchým spôsobom si dáme ten projekt generovať, ktorý sa nám stiahne do počítača ako zipko. A to už len rozbalíme a naimportujeme do IntelliJ, čo môžeme teraz aj urobiť. Takže nový projekt z existujúcich zdrojov. Open. Je to Maven projekt, takže použijeme Maven. Toto okno. Projekt sa nám inicializuje. Skúsime si najprv vyskúšať túto aplikáciu, že či funguje. Na to potrebujeme vytvoriť nejaký kontroler a nejaký endpoint. Takže to si urobíme štandardným springovským spôsobom. Mem comparison controller. Potrebujeme samozrejme anotáciu controller. Get mapping. Dajme si to na root.
budeme vracať string, nejaký jednoduchý hello world endpoint, aby sme si ukázali, že tá aplikácia je vôbec funkčná. Takže vrátime hello world. Ešte samozrejme nám chýba bodkočiarka, pretože sme v Jave. Tak, teraz si túto apku môžeme spustiť a na porte 8080 na localhoste by sme mali vedieť hitnúť tento endpoint. Výborne, server nám naštartoval, takže keď pôjdeme na localhost 8080, sice server nám naštartoval, ale použil som zlú anotáciu, samozrejme, musí to byť REST controller. A teraz keď si reštartujeme aplikáciu, tak by to malo fungovať. Dobre, keďže Spring je veľmi fajn framework, automaticky ponúka aj buildovanie Docker imidžu. Čo si môžeme urobiť takýmto jednoduchým spôsobom, keď ideme do Mavenu a do plugins. Tu vidíme Spring Boot plugin a v podstate nič iné netreba urobiť, len spustiť tento build image. Toto chvíľinku potrvá, ale mali by sme potom v našom Dockeri vidieť Spring Boot mem comparison Spring Docker image. Výborne. Image za pomoci Spring Bootu je vybuildovaný. Poďme sa pozrieť, či sa naozaj nachádza v našom lokálnom repozitári dockerovskom. Images a malo by sa to volať, tak ako náš projekt, mem comparison Spring. Ten sa nachádza tu. Takže rovno ho môžeme spustiť a pozrieť sa, či to funguje. Takže si ho nejako pomenujme. Potrebujeme namapovať ešte porty. Takže 8080 na 8080. OK. A môžeme to skúsiť spustiť. Poďme opäť hitnúť endpoint. Ako vidíme, lokálny Docker image funguje. A poďme sa pozrieť teda na štatistiky z Dockeru. Potrebujeme na to terminál, to je asi najjednoduchšia cesta. A príkaz sa volá Docker stats. A tu vidíme, že náš Docker image v tejto chvíli konzumuje nejakých 127 MB pamäte. OK, to je v poriadku. Tento image si teraz zastavím. A v tejto chvíli by som sa chcel presunúť ku Micronautu. Micronaut má opäť podobnú stránku, ako má Spring Boot na inicializovanie projektu. Tu ju môžeme vidieť. Použijeme teda najnovšiu verziu 3.4.3 Micronautu, použijeme Kotlin. Kotlin. Áno. Cyril, ja si pamätám, že ty si Java developer. Prečo si vybral Kotlin? Kotlin som si vybral pretože je to veľmi verzatilný jazyk. On je postavený v podstate na JVM-ke, ale je to taký švajčiarsky nožík v svete programovacích jazykov. To znamená, že Kotlin vie transpilovať svoj kód trebárs do JavaScriptu, alebo môže byť skompilovaný do priamo binárneho kódu, alebo dokonca do WebAssembly. Čiže ten Kotlin je všeobecne použiteľný dokonca na full stack development a nadobúda celkom takú silu vo svete. Takže skúsme si Kotlin, ale v princípe je to veľmi podobné Java, to čo budeme robiť. Super. Teda už keď používame Kotlin, použijeme aj Gradle Kotlin a ako testovací framework môžeme použiť štandardne JUnit. Použijeme Java 17, nech neporovnávame dve rôzne verzie Javy.
mem comparison Micronaut je názov aplikácie a opäť package si môžeme dať štandardný Telekom. Dobre. Čo sa týka feature, pridáme si native web server a ešte si pridáme Micronaut AOT, to je Ahead of Time Compilation, čo vlastne ešte pomôže zefektívniť výsledné Docker image. Tak. Vyzerá, že všetko je v poriadku. Môžeme si teda dať vygenerovať projekt. Zase si ho downloadneme ako zipko. To je downloadnuté a tu sa aj nachádza v našom foldri, takže môžeme si ho opäť rozbaliť a naimportujeme to do IntelliJ. Takže file, new, project from existing sources. Poďme do downloads a tu máme mem comparison Micronaut open, keďže používame Gradle, create. Veríme tomuto projektu, dáme si to otvoriť v novom okne, nech máme Spring Boot s Micronautom vedľa seba. No a vytvoríme si podobný endpoint, ako sme mali v Spring Bootovej appke. V Micronaute a samozrejme v Kotline to vyzerá trošičku inak, ale je to veľmi podobné, ako uvidíte. Takže vytvoríme si Kotlin klásu. Musíme chvíľočku počkať, kým IntelliJ zbuilduje projekt. Dobre, vyzerá tak, že projekt máme pripravený, takže môžeme si zase urobiť nejaký endpoint, tak ako sme si vytvárali v Spring Boote, takže na to potrebujeme kontroler. OK, vyzerá, že to je v poriadku. Tu nám stačí už iba notácia kontroler. Tentokrát snáď správna. Dúfam. Ale malo by to už tak byť. Sice anotácia je jednoduchšia pre kontroler, ale pre vytváranie endpointu je zase trošku zložitejšia. Potrebujeme tu definovať aj, čo bude vlastne tento endpoint vracať presne. Takže potrebujeme URI, to si dáme normálne root a produces potrebujeme media type a text plain. Tak. A teraz funkcia, nejaká mem comparison funkcia, ktorá nám bude vracať len hello world. Dobre. V poriadku. Vyzerá, že všetko je OK, takže môžeme si na nečisto spustiť aplikáciu, či budeme vedieť hitnúť tento endpoint. Rozbieha sa na Micronaut sa spustil. Tak skúsme. Áno, je to funkčné. No a teraz prichádza práve tá zaujímavá časť. Micronaut, keďže nepoužíva, alebo snaží sa nepoužívať proxy objekty pri runtime a takisto nepoužíva ani Java Reflection, tak sa veľmi dobre hodí na použitie z GraalVM. GraalVM, to prvýkrát počujem.
Čo to je? GraalVM je veľmi zaujímavá technológia od Oracle, ktorá umožňuje buildovať natívne binárky priamo na použitie povedzme s Dockerom. To znamená, že okrem toho, že veľkosť aplikácie sa radikálne zmenší, alebo veľkosť imidžu sa radikálne zmenší, tak aj povedzme nejaký memory usage alebo vôbec použitie zdrojov počítača je radikálne nižšie. Hej, to si o chvíľočku aj ukážeme. Myslím si, že veľa z nás už začína rozmýšľať nad použitím tohto. GraalVM je veľmi zaujímavý v tom, že okrem toho, že teda človek môže skompilovať kotly na Java do natívnej binárky, takisto pracujú na tom, aby, a myslím, že to je dokonca už aj použiteľné, aby aj Python sa dalo takto priamo skompilovať. Dokonca myslím, že majú aj C++. To znamená, že keď človek skompiluje do natívneho imidžu tieto rôzne programovacie jazyky, tak vedia medzi sebou bez problémov komunikovať na low-level úrovni. GraalVM je naozaj veľmi zaujímavá technológia a Micronaut zo svojej podstaty, tak ako vznikol, podporuje túto technológiu. Napríklad taký Spring Boot alebo Quarkus, ktorý je podobný framework ako Spring Boot, neumožňujú len tak ľahko vybuildovať natívnu binárku cez GraalVM a práve to je obrovská výhoda Micronaut. Poďme sa koniec koncov na to pozrieť priamo. Keď sa tu pozrieme, v Gradle máme niečo také ako tasks a build. A tu si môžeme všimnúť, že existuje tu takýto task Optimized Docker Build Native. Toto umožní vybuildovať priamo natívnu binárku. Je tu však jeden taký problém, a to hneď teraz aj ukážem. Potrebujem zvýšiť pamäť, ktorú má k dispozícii Docker, na aspoň 8 GB. Toto je taký problém, s ktorým sa človek môže stretnúť, keď chce buildovať natívne imidže, že oni sú síce super, nespotrebujú toľko veľa zdrojov, ale samotné buildovanie zaberá veľa zdrojov. Čo z konečného, ako v konečnom dôsledku, podľa mňa je lepšie, pretože raz si to vybuildujem s veľa zdrojmi a potom to je oveľa lacnejšie niekde, keď to beží na serveri. Tak teda, aplikujme a reštartujme Docker. Máme tu 8 GB ramky, dúfam, že to bude stačiť. Dobre, vyzerá to tak, že Docker je reštartovaný a my môžeme spustiť ten Docker Build Native. Image máme vybuildovaný, môžeme sa teda pozrieť na porovnanie Spring Bootu a Micronautu, teda výsledných imidžov. Keď sa pozrieme teda priamo do Dockeru a do imidžov, ktoré máme, Docker images, tak by sme tu mali vidieť Memcomparison na Spring Image, ktorý má nejakých 270 MB. A potom druhý image, ktorý tu nevidím. Môže byť, že musím reštartovať konekciu na Docker, pretože niekedy to je problém, takže ja to stopnem, ako keby sa to nerefreshovalo v IntelliJ. A opäť to zapnem. Takže vidíme, tu je Micronaut image, ktorý tu si môžeme všimnúť, že má 83 MB. A Spring Image, ktorý má 270 MB. Čiže už len v samotnom objeme dát v imidži je to veľký rozdiel. Skúsme si teda spustiť ten Micronaut Image a pozrieme sa opäť na to, koľko pamäte spotrebuje takýto image.
opäť namapujeme si porty 80-80. Dobre, skúsme hitnúť ten endpoint, či je všetko v poriadku. Docker image funguje. A poďme sa pozrieť na štatistiky. Všimnite si 12 mega. 12 mega, predtým sme mali nejakých 130 mega použitých pri Springu. Čiže 12 mega Micronaut, 130 mega Spring, to isté. Tá istá aplikácia robí to isté. A možno ešte taká zaujímavosť. Keď sa pozrieme na logy z tohto nášho Micronaut imageu, tak si všimnite že server sa naštartoval za nejakých 150 milisekúnd. Oproti Springu tam to bolo nejakých... No môžeme to zastaviť a môžeme si to opäť skúsiť spustiť, ale myslím, že to bolo okolo 1,5 sekundy, čiže 10-násobne rýchlejšie sa spustila aplikácia. Takže to skúsme spustiť. Dokonca 4 sekundy. Čiže štart servera je 150 milisekúnd na Micronaute a na Spring Boote je cez 4 sekundy. Čiže asi žiadnemu developerovi nemusím hovoriť o tom, že keď dnes sme v nejakom distribuovanom svete cloud computingu, veľa z nás funguje na Kubernete a máme niekoľko prostredí od DO cez integration, cez nejaký staging až po produkciu a máme tam X microservice, tak mať vlastne nejaký image, ktorý spotrebuje 12 MB pamäte a nejaký image, ktorý spotrebuje 150 MB pamäte, to je set sakramenský rozdiel, nehovoriac o nejakom štarte aplikácie, ktorá je za 150 milisekúnd. Veľmi dôležitá ďalšia vec je tá, že Micronaut, keďže nepoužíva Java Reflection, tak vlastne použitie rámky s rastom codebase nenarastá tak prudko, ako povedzme pri Spring Boote. To znamená, že čím viac máme metód a fieldov v našej aplikácii, Spring Boot appky rapidne narastajú v používaní pamäte, kdežto u Micronautu to tak nie je. Takže toto som ti chcel ukázať. Super. Ciro, bolo veľmi zaujímavé vidieť tieto dve technológie v priamom porovnaní. Aký je záver z tohto? Čo si myslíš, bude využiteľná technológia Micronaut pre budúcnosť? Ja keby som teraz mal budovať nejakú novú apku postavenú na mikroservisách, tak určite by som veľmi silno zvážil použitie Micronautu v tejto chvíli. Jasné. A čo si myslíš o tom, že máme strašne veľa momentálne aplikácií napísaných práve v Java v spolupráci s Spring Boot? alebo Springom a teda čo s týmito aplikáciami, respektíve odporúčal by si migráciu, po prípade ako by si rozmýšľal nad stratégiou? Určite by som sa len tak do migrácie Spring Bootu do Micronautu len tak nepúšťal. Predsa len tá cena toho refaktoringu je nejaká a treba si prepočítať, či mi to za to stojí, či tie servere, za ktoré platím, kde musím platiť viac pamäte, či stojí za to, že musím treba z rok prerábať nejakú aplikáciu. Mohli sme vlastne vidieť pri tom, mohol si vidieť pri tom, jak som ukazoval, že je tam ďalšia taká nevýhoda, že buildovanie toho natívneho imidžu je náročné na rámku. To je ale na zváženie, že vybuildujem to raz a mám pokoj z málo pamäte potom, keď sa používa tá aplikácia, čiže toto je taká dôležitá vec. Ďalšia vec je tá, že keďže Micronaut používa ahead of time compilation, nie všetky knižnice, ktoré sa v Java používajú, môžu fungovať s týmto. Nie je to dané, že všetko proste, čo sa používa v Java, bude fungovať aj s Micronautom, čiže toto si tiež treba veľmi zvážiť.
No a v neposlednom rade Micronaut je relatívne nová technológia. Ešte nemá takú komunitu vybudovanú, ako Spring Boot má za tie dlhé roky, ktoré existuje. Takže ak je možno, že nejaký tím menej seniorný, radšej by som išiel niečím uverenejším, ako je Spring Boot. Ale v konečnom dôsledku si myslím, že Micronaut má budúcnosť. Čiže keď viem, čo chcem, tak sa môžem rozhodnúť aj pre Micronaut. Presne tak. OK, a čo napríklad také priamo prepisovanie kódu? Je tam nejaké uľahčenie pri technológii Micronaut, teda zo Springu do Micronautu? Dobre, zapýtaš, čo som zabudol spomenúť. Micronaut, keďže jeho tvorcovia pracovali aj na Springu, tak toto mali na pamäti, migráciu aplikácií. To znamená, že Micronaut je písaný takým spôsobom, aby keď niekto chce migrovať zo Spring Bootu, dajme tomu, tak aby to mal v maximálnej možnej miere uľahčené. Super. Tak ďakujem ti teda za zdieľanie svojich skúseností. A ja ďakujem. Teším sa teda, že sa ešte budeme vidieť v nejakom ďalšom pokračovaní v kavičke s developerom. A vám teda ďakujem za pozornosť. Dovidenia. Čaute.